Аллилуйя. Нашему пану и наша сила. Видите, сам читал трошка, что составало тенто тиждем во свете, а мы свестни то, же, шаде около нас са едно духо ставаю тие землетреси, а така една информация ми заујала мисель, а је то же в Турецку са правда же стал тем доз велики земљотресање альбо земљотресење, али велики проблем који виволал је же доми будови које були ставане чи без закладу альбо без железа, а едно духо ма Турецко мало с тим роками проблем, правда же то ај у нас було же едно духо некоторе правила са не следували. А праве терас са то показало, едно духо велике страти, а велика трагедија са стала скезе того же, же едно духо тие будови не могли витрпеть ту зем, тора са трясла. А пришло ми так на мисле, чи ние то ај наших животах, же едно духо Пан нам дал јасни смер, кој маме ходить за ним, а чи са тоа смера држиме, чи са тогто слова држиме, кој сме достали. А зјави са то можно највјад на скушках, кој прииду до наших животах, ке са и наших животах земна затрасие, кеј околности са не таке звичајне, кеј едно духо шетко вокол нас са руши. А втеди са докаже, чи сме ми боли едно духо подля того слова, кое нам Пан дал. А, веќе, можно поровнања не так звичајне, але верим же, кеби човек са осланјал, кеби ишо едно духо по правидла, кое едно духо боли поставене, же би едно духо ај страти боли менше, веќе. А праве така и наших животах едно духо страта прииде, скушка прииде, а едно ми то будеме осетить, але праве тем бот загинуће не прииде до наших животов. Кто је едно ухо с Христом, кто је едно ухо на том закладе, кој Пан поставил јему, едно ухо следује живот, а едно ухо то загинуће не прииде. Едно ухо је то велика трагедија, ктора са става, але је то ај меѓу нами, едно духо, то може са ај нашом среде стаја, прето мусиме ај дјакувати Панови пред ту милост, ктора на је указана, же праведне стоиме, седиме ту на тејто будове, ктора је цела. Не так дјалеко в Румунску було земетрасенја, ктора не було таке малје. Пред пастима днями було ај Хрватску, алибо Италији, не вијам тачнија. Едно духо, то ани велмо не следујам. Следују моје колеге, кои мају доми, ја немам дом, так велмо ма то не занима, але, веќе, верен же, ај ви маќе подобни став, либо веќе, же праве ту на ани е ваш дом, але дом је там горе, там, где нам Пан прихистал. Я би сам хотел днеска говорить одну параболу, которую Пан говорил людям, своим ученикам. А это записано на месте, записано в 15 капитоле Евангелиум подла Лукаша. Сапрепачуем. А это парабола о марнотратном синови. А веќе, Пан, кеј ходил толто зему, можно ходили веля люди, кои боли едно инспировани Божим духом, але ани еден не говорил такто ако Пан. Ани еден не бол с пророков, а с князов так близко, ако Пан, што бол со својим народом. А
možno jeden element, ktorý priblížil ľud a pána, je, že hovoril len o podobenstvách alebo parabolách. A prečo práve parabolách pán hovoril? Viete, ak voľa kto z nás voľa čo nezažije a voľa kto nám chce preniesť o voľačom, čo sme nezažili, ako nám to preniesie. Ak som ja neprežil nehodu alebo saobraťajnú nesretiu, ako by mi to voľa kto mohol opísať? A práve by mi mohol opísať s vecma, ktoré som prežil a ktoré sa nachádzajú okolo mňa. A verím, že práve aj pán mohol takto do srdc ľudí hlboko hovoriť, pretože odhaľoval veľké veci, veľké Božie veci a veľké tajomstvá a odhaľoval svoj charakter, Boží charakter ľuďom. A táto parabola hovorí o marnotratnom synovi. Ale parabola nám je možno datá viac, aby odhalila, aký je charakter Boží, aká je to tá Božia láska. Ako už dobre vieme, a je to mnohokrát hovorené toto slovo, ale parabole sa hovorí o dvoch bratov a otcovi. Prvých pár veršov už nám hovoria, čo sa stávalo. A stávalo sa to, že jednoducho tento mladší brat si pýtal svoj diel majetku, aby sa oddelil. A pár veršov už ďalej čítame, ako on sa nachádza medzi sviniami a jednoducho nemá prostriedky, nemá peniaze ani aby sa nachoval a na konci ani z toho, čo svinie jedli. A čítajúc o tomto, naveky máme sliku o tomto mladšom bratovi ako o voľakom, kto je predovšetkým sebecký, možno nerozumie tú otcovú lásku, ktorý je jednoducho má žiadosť sa odvojiť, zobrať svoj majetok, teda hľadí s týma fyzickýma očma. A je to pravda. A veci naozaj tak stoja. Aj toto podobenstvo nám o tom hovorí. Ale jednoducho, keď hľadíme aj o tom staršom bratovi, zadržím sa pozdejšie o ňom, ale čítajúc mi prišlo na myseľ, že práve sa aj človečenstvo v tomto smere pohybuje. Jednoducho, ponajprv sme ako človek bol stvorený na Boží obraz, ako aj tento syn, ktorý bol jednoducho syn tohto, môžeme povedať, majetného otca, a bol tam jednoducho na voľakom vysokom položaji u svojho otca. A tak aj my, ako človek, ktorý je stvorený na obraz Boží, sme postavení na túto zem, jednoducho predstavovať aj slávu Božiu. Ale časom jednoducho človek sa odvojil od svojho stvoriteľa, odvojil sa od svojho otca a jednoducho tento čas nám pokazuje o tom, čo nám hovorí verš a zdá sa mi to bolo 16. verš hovorí a žiadal si môcť naplniť svoje brucho mlátom, ktoré žali svine, ale mu ho nikto nedával. Jednoducho stal sa ešte menší od tých sviňov, ktoré pásli. A bratia a sestri, ak sme úprimní, človek sa dneska stáva menším od stvorenstva. Dneska jednoducho človek zúctieva viac možno voľakýho psa, možno živočíke, ako ľudský život. A je to reálnosť, ktorej sa nachádzame. A nemôžeme povedať, že to bolo
stovkami rokami nazad, že je to jednoducho ľudská príroda, jednoducho, že je to postavené, že je svet postavený na takom temeli, ale nie, bratia i sestri, jednoducho, ako človečenstvo sme odišli od svojho stvoriteľa a ideme v tom smere, ako aj tento marnotratný syn, ktorým išol. Jednoducho, prišol po bod, že jeho život, že jeho ľudský život bol menej cenejší od tých svín. A je to veľká čarcha našej generácii, že sa nachádzame v takejto situácii. Že ako ľudia sme menej cenení ako ostatné stvorenia. Ale je tu aj pozitívna strana. A jednoducho to je prielomný bod, ktorý sa stal v tomto živote tohto mladšieho syna. A verím tak, že to bude aj človečenstvu prelomný bod, keď jednoducho bude vidieť, že sa musí vrátiť do domu svojho otca. A to sa práve aj stáva v živote tohto mladšieho syna. A 18. verš hovorí: Stanem a pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu: Oče, zhrešil som proti nebu i proti tebe. Takže už viac nie som hoden volať sa s tvojim synom, učiň ma ako jedného zo svojich nájomníkov. A stál a prišiel k svojmu otcovi a ešte keď bol ďaleko, uvidel ho jeho otec a bol pohnutý milosrdenstvom. A bežal a padol mu okolo krku a boskával ho. Jednoducho podobenstvo a Pán nám hovorí, aká je to veľká milosť Božia. Nevidíme, že ani jedné slovo prehovoril tento otec so svojím synom pred ako čo ho zagrelil a zobral k sebe a povoskal ho. Jednoducho spravil ponajprv ten krok milosrdenstva a potom začali rozhovor. A verím, že aj v našich životách sa táto jednoducho situácia stála. A každý človek na tejto zemi, ako vieme, narodený je s tým hriechom. Hriech sme nasliedili. Ale, bratia a sestry, aj keď sme možno odišli od domu svojho otca, otec nás čakal. Pán nás čakal. A jednoducho to veľké milosrdenstvo, ktoré má, tá veľká láska, tá veľká otcovská láska nás všetkých čakala. A verím, že sme všetci my prežili túto chvíľu, že sme boli zavolaní naspäť do svojho vlastného domu. Aj keď sme možno sa tak necítili, že sme dielom toho všetkého, že sme možno už ďaleko odtiaľ, ale Pán nám dal jednoducho šancu a pokázal jednoducho milosť. Ale vieme aj druhú stranu, ako čo som už spomenul, tento syn nebol sám a mal svojho brata. A slovo hovorí, že 22. verš hovorí, že tedy povedal otec svojim sluhom: Vyneste rýchle to prvé rúcho a obliečte ho a dajte mu prstem na jeho ruku a sandálie na jeho nohy. A popri tom, že prišlo odpustenia do života tohto marnotratného syna, a nezostalo len na tom. A čo to odpustenia predsa donieslo? Donieslo to, že ten syn sa stal čistý. Jeho jednoducho otec mu všetko odpustil a tak poviem, ďalej slovo nehovorí, že mu tie jeho prestúpenia, alebo to, že zmrhal všetok majetok, ktorý mal od otca, že sa mu bolo počítané. Jednoducho donieslo mu čistotu. A ako čo aj do našich životách je, menej Ježiš sme dostali tú istotu spasenia a čistotu. A s čistotou
práve máme istotu spasenia. Viete, ak by sme sa cítili nečistí a nehodní, ja verím, že istota spasenia by nebola prítomná v našich životách. A preto, aj keď si bereme to milosrdenstvo, musíme mať aj čistotu našich životách. A čo znamená predsa tá čistota? Viete, čistota neznamená si len raz umyť ruky, alebo raz si očistiť svoje telo, ale jednoducho každý deň, každodenne, a nie že každodenne raz, ale vieme, že 2 raz, 3 raz, 4 raz, 5 raz, 15 raz denne sa ruky umývajú. Jednoducho, tak verím, že aj náš duchovný život by mal byť rovnako čistý. A čo by znamenalo očistiovať sa. Možno sa niekedy viac fúľame, možno sa niekedy menej fúľame, ale ak chceme mať istotu spasenia, nie je dovoľne, aby sme možno len raz týždenne si umýli ruky. Nie je dovoľne, aby sme raz mesačne si oprali rúcho. Ale je potrebné, aby jednoducho naše srdce bolo zmierené, aby sme s Otcom boli zmierení, aby sme mali práve tú istotu a samým tým aj čistotu. A práve to dostal tento syn. S tou milosťou dostal aj čistotu. Druhú vec, ktorú dostal jednoducho privilégiu, aby sa stal zase synom. Aj keď on to nikdy nestratil, lebo po stave jeho otca sa to videlo, jednoducho prijmil svojho syna, ako keby sa nikdy nič nestalo. Ale jednoducho s týmto milosrdenstvom jemu tá privilégia bola vrátená. A čo viac dostal, ako túto, čo čítame, v 22. verši dostal naspäť prsten. Nemôžem z istotou povedať, či mal pred prstem, ale čítanie slova Božieho vieme, že prsten niečo znamenal. A zväčša to bolo autoritet toho domu, z ktorého nosí prsten. Alebo autoritet pokolenia, z ktorého nosí prsten. A nie je to veľká vec, aby jednoducho reč tohto syna sa stala rečou svojho otca. Jeho otca. Je to veľká vec. A práve parabola, alebo jednoducho je priblížená nám, aby nám predstavila, čo my dostávame s milosrdenstvom, bratia aj sestry. A my tak rovnako, keď sme sa navrátili pánovi, sme dostali jednoducho ten prsten prvorodenstva. Sme dostali autoritu, aby sme našo mene hovorili ako pánovo mene. Nie je to veľká vec. Istý deň marnotratný syn bol medzi sviniami a istý deň sa vracia a dostáva jednoducho tento prsten, ktorý znamená autoritu a privilégiu v tej rodine. Je to veľká vec, bratia a sestry. A tretia vec je pozíciu v tom dome, ktorú nakovieme, zase navracia. Je to úzko viazané aj s touto druhou, ale 22. verš nám hovorí aj o tých sandáľach, ktorý dostáva. Prečo sa on je spomenuté? A v tom čase ľudia, ktorí boli otroci, chodili bosí. Len pánovia mohli mať sandále. A ako čítame, marnotratný syn sa vracal so stavom, že stanem sa jeden zo sluhov, stanem sa jeden z nájomníkov. Budem tu v otcovom dome, budem len nak som čistom, nak mám čo jesť, ale nie. Čo viac, dostáva aj obuj. A verím, že práve preto si my ako znovu zrodení kresťania nemáme brať stav sluhu. Nie sme tu len, aby sme slúžili, ale tu sme, aby sme boli aj jednoducho prvorodení. Pravda, že je tu aj druhá strana. Marnotratný syn mal aj svojho brata. Ako prvorodení, verím, že si mali jeden druhému slúžiť. Ako prvorodení mali jeden druhému slúžiť. Tak
na jeden spôsob nie sme sluhovia, ale na druhý spôsob, ako prvoredení, sme všetci jednakí a máme jeden druhým slúžiť. Ale chcem sa teraz vrátiť na tohto staršieho brata, ktorý jednoducho môžeme povedať, bol tu pri otcovi a mohlo by sa povedať, áno, on bol prímer, on bol taký, aký má byť jeden človek a taký, aký, ako má sa správať jeden muž. Ale realita bola, že títo dvaja bratia mali isté srdce a to bolo sebecké srdce. Lenže jeden vykročil a si pýtal svoj majetok a druhý túžil po tom majetku. A jednoducho to ani nevypovedal. Ďalej nám hovorí tam slovo Božie, že jednoducho, keď sa navrátil tento brat, jednoducho všetko to, čo skrývalo tohto staršieho brata srdce, vyšlo najavo. A hovorí svojmu otcovi, nič si mi nedal, celý čas som bol tu, a jednoducho neobrátil si pážňu na mňa. A práve to boli, môžeme povedať, reči druhej forme tohto mladšieho brata na počiatku tejto parabole. A jednoducho, čo nám podobenstvo hovorí, že jednoducho potrebné je mať to pokorné srdce, ako čo bolo ráno hovorené. Jednoducho, predovšetkým, ak sme aj pri pánovi, rokami, aj jednoducho sa nachádzame tu na, musíme jednoducho mať pokorné srdce a svoje jednoducho žiadosti tela spúšťať, lebo na konci koncov nemôžeme mať rovnakú lásku ako otec, čo má lásku prema nám. To je veľa, čo sa nemôže dostihnúť. A práve nám toto podobenstvo hovorí o tom. Keľko god tento starší syn bol pri otcovi, aj cítil jednoducho tú lásku, ktorá bola ukázaná prema nemu. A na konci koncov, keď prišla skúška, aby spravil, nie, aby pokázal tú lásku, aj čo jednoducho tie roky pri otcovi sa naučil, jednoducho zlíhal. A verím, že je to skrze našej ľudskej prírode, že my sa ľahko prispôsobíme veciam a bereme ich ako stále. A preto jednoducho je na nás, aby sme sa cvičili tej lásky, aj keď je aj v tomto podobenstve dátvo, ako tá otcovská láska, ako tá najväčšia láska, aj to milosrdenstvo, ktoré bolo ukázané ako voľačo, čo my ako synovi, ako prvorodení nemôžeme dostihnúť, ale verím, že sa dá v tom riaz. Aj keď nemáme nástava tejto parabole, ale ja verím, že obidvaja bratia riasli práve v tomto. A preto moja myšlienka pre dnes bola, aby sme jednoducho navrátili myšlienku, lebo viete, každý sa nachádza voľako v druhom stádiume. Nie sme všetci tu rok, dva znovu zrodení. Nie sme všetci tu 15 rokov znovu zrodení, ani 40, ani 50. Ale ja verím, že môžeme sa nájsť lebo u jedného brata, alebo u druhého. A môžeme vidieť, kde je naše srdce. Lebo pravda je, že ľudské srdce je hriešne a veľa toho má v nedostatku. A mnohokrát sa nájdeme s takýmto stavom v tých medzibratských odnosách. A preto jednoducho myslím a ponajprv seba hľadím, aby som ja lične nemal
to sebecké srdce ako títo bratia, čo mali. Aby to, čo mi Pán dal, aby som vedel, že je to len milosrdenstvo. Aby som vedel, že tá láska, ktorú dostávam, nie je zaslúženia, aj popri tom, že sa nachádzam tu na, aj popri tom, že možno sa trúdim, aj že chodím na pole, ako tento starší brat, čo chodieval. Ale všetko je to na konci koncov milosrdenstvo. A nie je moje, ale to je Otcovo. A verím, že aj všetci máme to oči, a že všetko, čo máme, sme dostali od Pána nášho Ježiša Krista. Tak toľko slov. Verím, že bude nám posilie. Amen. Amen.